Čaute a vítajte pri novej sérii zameraných na hororové série YouTube. Pozrieme sa tu predovšetkým na analogový horor, ale nevynecháme ani digitálny horor a prípadne nejaké iné podžánre, keďže som tomuto nedávno prepadol. Ak poznáte youtuberov ako Nexpo, Wowman, Nick Crowley alebo Vibing Leaf, tak asi viete, o čom to bude. Dnes sa pozrieme na kanál Piggy Soda a ich sériu Dog Nightmares. Prvé video s názvom Dog Show. Vidíme, ako sa v tomto videu niekto díva na reklamu o psovi automechanikovi nahranú na VHS. Táto reklama bola naozaj vysielaná v TV a produkovali William Wegman, fotograf a filmár, známy najmä svojou prácou so psami plemena Weimaraner a režisér mnohých krátkych segmentov pre Sezamovú ulicu, v ktorých vystupujú jeho psi vrátane Fej Reja. Reklama je následne prerušená s nepokojným obrazom psa so začiernenými očami. Nasleduje druhé video Childhood Dreams. V ďalšom videu máme sériu fotografií zo zoo a následne za každým ide detská kresba tejto fotografie. Všetko sa zdá v pohode až do 0:44, kedy uvidíme túto fotku, na ktorej sú cenzurované tváre ľudí. Následne cez ďalšie fotky nasledujú fotky dverí a poschodie s girlandou, ktoré uvidíme ešte veľakrát cez túto sériu. A taktiež v jednom rýchlom frame vidíme aj kresbu psa, ktorý sa díva pomedzi to zábradlie. Ďalšia fotka je fotka dieťaťa stojaceho chrbtom ku nám. Následne sú rozhádzané detské kresby, pravdepodobne tie, ktoré sme pred chvíľkou videli. Niekto ich potom zbiera, upratuje a pozastaví sa nad jednou, ktorá sa nápadne podobá na psa z prvého videa. Až na to, že stojí na dvoch nohách a máva spoza okna. Osoba sa potom pozrie rýchlo do toho istého okna, no tam nikto nie je. Tretie video má názov Bite. V tomto videu je opäť skeč od Wegmana, prerušený nahrávkou o stratenom psovi. Na kamere vidíme dátum 11. marca 2009, 6:12 ráno. Nasleduje video s názvom 1.4.2009, čiže o 32 dní neskoršie. Protagonista nám hovorí, že niečo našiel, keď sa prehrabal VHS páskami od Wegmana. Nasleduje Wegmanov skeč o psovi čašníkovi, až na to, že je extrémne zvláštny. Alespoň ja mám z neho taký pocit. Nevidím tam ale žiadne iné znepokojivé veci. Chcem ešte povedať, že ten názov 1.4.2009 môže byť pravdepodobne aj 4.1., keďže vieme, že v Amerike je to prehodené, takže teraz nie som si istý, že ako presne to je myslené. Nasleduje zatiaľ najdlhšie video v tejto sérii My New Best Friend. Predposledné video je najdlhšie a zároveň vám zodpovie všetky naše otázky, alebo aspoň väčšinu. Skeč je opäť prerušený kamerovým záznamom zo dňa 24. marca 2009 o 12:06. Na zázname vidíme, že sa stratil pes menom Bailey, odmena $300. Nasledujú poznámky protagonistu. 29.1.2009.
Niekto znova volal. Ešte ho nenašli, ale niekto mi stále volá a za každým, keď to dvihnem, na druhej strane je len ticho. Skúšala som toto číslo zablokovať, ale stále mi volajú. A ani neviem, komu to číslo patrí. Ale to ma nezastaví. Stále verím, že ho našiel niekto z útulku, alebo ho našiel niekto a keď videl, že nemá obojok, proste si ho nechal. Môžem len dúfať, že je v poriadku. Nájdem ťa, kámo. 13.2.2009. Podarilo sa mi zohnať pár Wegmanových kaziet. Plánujem archivovať čo najviac a napáliť ich na jedno DVD. Zatiaľ sa mi podarilo nahrať sketch Matka Hus, ale stále hľadám dve kratšie. Jeden je o Bettym, ktorý robí hrnčiera, a ďalší je Betty a Krúky, ktorí hrajú baseball. Dúfam, že ma niekto kópiu, alebo to nahral. Ten obrázok pod tým je to, čo si pamätám z videa o hrnčiarstve. Dnes som dostal odkaz od kamoša. Povedal, že mi poslal niečo na moje neskore narodeniny. Nehovoril som s ním od tej doby, odkedy hľadám Baileyho. Chcel, aby som sa nahrala, ako otváram jeho darček, ale momentálne som unavená. Pozriem sa na to zajtra. 26.2.2009. Otváranie darčeku. V tejto pasáži vidíme, ako si hlavný protagonista otvára darček od kamaráta. Zistili sme teda, že jej meno je Emily. Emily hovorí, že sa ospravedlňuje, že na videu nie je zvuk, lebo má pokazenú kameru, ale vraj dostane druhú čoskoro. Je uchvátená tým, že jej kamoš jej daroval kazetu s jej obľúbeným filmom Hardly Gold od Wegmana, ktorú si chce pridať medzi svoju kolekciu. Následne nám Emily chce ukázať fotoalbum, na ktorom pracovala. V albume vidíme fotky z druhého videa Childhood Dreams. Dozvedáme sa, že fotky sú z obdobia, keď bola malá a bola to jej prvá návšteva zoo. Následne máme odpoveď na otázku číslo 2. Ľudia na obrázku z druhého videa sú jej rodina. Očividne Emily dáva nálepky zvierat na všetky fotografie s tvárami ľudí, takisto aj na svoju. Neskôr sa ale batéria na Emilynej kamere vybije a nasleduje obraz pravdepodobne jej a Baileyho. Bailey tu však vypadá veľmi zvláštne a znepokojivo. Pravá polovica tváre vyzerá ako pes, ktorého sme videli v prvom videu, a ľavá je tiež zdeformovaná. 2.3.2009. Stále sa mi zdá ten istý sen. Ten, kde už nie si so mnou. Viem, že si stále niekde tam. Chodím a stále sa pýtam susedov, aby som zistila, či sa niečo zmenilo. Je mi ľúto, že som neprišla domov a ty si ma musel ísť hľadať. 5.3.2009. Nájdem ťa. Bez ohľadu na to, ako málo spánku mám každý deň. Znamenáš pre mňa o mnoho viac. Neviem bez teba žiť, Bailey. Ľúbim ťa. 19.3.2009. Našla som nejaké staré fotky, pokiaľ som sa dívala na fotky Baileyho. Sú z môjho starého domu. Taktiež som našla nejaké staré kresby a aj knihu, ktorú som robila, keď som mala asi 7 alebo 8. Chceš sa pozrieť? Môžeme sa pozrieť spolu. Nasleduje znepokojivá kresba Baileyho s obrátenou hlavou a tekutinou tryskajúcou z jeho krku. Na obrázku je nápis Nebudeš sama. Nasleduje kamerový záznam, pravdepodobne z obdobia, keď mala Emily 7 alebo 8. Mama musela ísť do práce. A ja som sa musela hrať sama. Varovala ma, aby som neotvárala dvere cudzincom. A to, že vždy mala kľúč pri sebe. Povedala, že kedykoľvek by som počula púchanie na predné dvere, tak aby som išla dohore do svojej izby
veľmi rýchlo a zamkla, pokiaľ nepríde domov. She says if I ever hear knocking on the front door, I must go up to my room really, really fast and knock the until she comes home. Ale ja nerada chodím hore. But I don't like going upstairs. Tu sa dostávame pomaly k pointe, prečo na toľkých fotkách a kresbách je práve toto schodisko. Na stene tam je veľká diera, ktorá je veľmi desivá. Niekedy odtiaľ počujem vrzganie. Jedného dňa som teda rýchlo prešla a potom som počula štekanie psa. A potom ticho. Zobrala som si baterku a šla som sa pozrieť. And then silence. I took my flashlight and went to take a look. To, čo našla Emily v tej diere, je skutočne šokujúce a znepokojivé. Celý čas s nimi totiž žil v dome ešte niekto. A potom som našla môjho nového najlepšieho kamaráta. Nakoniec nasleduje mix sketchu od Wegmana, ktoré sa na konci začnú kričovať a ako sa prepínajú, počujeme frázu "He is still out there." Je stále niekde tam. Nakoniec vidíme fotku Emily a niekoho iného. Ale nie je to pes. Je to niekto iný, je to nejaký človek. V poslednom videu na kanáli Bailey vidíme, ako Emily maluje obraz. Tento obraz je rovnaký ako ten v predposlednom videu, na ktorom bol len naskečovaný. Toto video je pravdepodobne posledné, ale verím tomu, že na kanáli budú nasledovať ešte ďalšie. Takže toto bol Dog Nightmares z kanálu Picky Soda. Dúfam, že sa vám tento rozbor páčil. O čo tu išlo, to už nechám na každého uvážení. Podľa mňa nešlo ani tak o strateného psa, ako skôr o to, že sa stratil niekto iný, možno Emilín priateľ alebo členia rodiny. Zaujímavá je aj tá diera na tom schodisku a to, že tam vlastne celý čas s nimi žil niekto iný, nejaká entita, ktorá potom vraj bola najlepším priateľom Emily. Či je tá entita dobrá alebo zlá, ťažko povedať. A môžeme uvažovať, že asi dobrá, keďže nič zlé jej neurobila, aj keď nevieme, či nestojí za tým zmiznutím toho jej priateľa alebo člena rodiny. To sú všetko len úvahy. Ak máte nejakú svoju, tak napíšte ku mne do komentára a
my sa uvidíme zase pri ďalšom videu. Majte sa a čaute.